Každú chvíľu sú na internete zasvetené videá ľudí bez meradiel. Jediné meradlo majú prst. Hej. A posudzujú prácu tých, ktorí proste robia svoju robotu podľa meradiel. O čo ide? Vôľa, piesť, válec. Hej. Máme tu jeden válec. Pekne po výbruse. Máme tu jeden válec pekne po výbruse. Štvrtý výbrus. To znamená, rozmer válca je 59, v tomto konkrétnom prípade 59,01. A máme tu piestik, no dobre, to je v zásade jedno, tento je z maďarskej produkcie, ale princíp je ten istý. Tu máme aj piestik z českej produkcie Almet Hradec Králové. Hej, takže. Ako väčšinou tie skúšky vyzerajú. No ja som si sem dal takto pomocný čapík. Dal som si takto pomocný čapík, aby mi piestik, keď ho vložím do valca, nepadol dole. Ako väčšinou tie skúšky, tie predvádzačky o tom, ako to v tom servise spravili totálne na hovno, lebo on má človek podfúknuté pod krúžkami. Hej. Tak, no, dávame piestik proti srsti. Si. Hej. A väčšina tých ukážok je tohto typu. Pozrite, ako ten piest liece. Čo je toto za vôľu? Hej. No, ako to brúsili, Ježiš Maria. Hej. Bez meradiel toto posudzovať. Akože vážení, čo ste sa s koňom zrazili. Hej. Prečo? Ukážeme si. Treba si uvedomiť jednoduchú vec. Všetko sa teplom rozťahuje a papľuha hliník sa teplom rozťahuje zhruba dvojnásobne oproti tomu, ako sa teda hliníková zliatina, zjednodušíme to na hliník, oproti železnej zliatine, v tomto prípade liatina. Hej. Čiže zjednodušenie železo, proste hliník oproti železu sa rozťahuje zhruba dvojnásobne. Ešte ďalšia vecička, od spalovania. Od spalovania ten piest je nahrievaný stadeto. Plášťom a krúžkami odvádza teplo, to znamená, na tom pieste tu je najvyššia teplota a tu je najnižšia teplota, lebo tu už proste celý ten plášť odviedol nejaké teplo do válca a cez rebrova nie, alebo cez vodný plášť, ale nebudeme si to komplikovať, cez rebrova nie, ktoré mimochodom same o sebe je ako rezonátor, tak proste ten piestik tu je chladnejší, tu je teplejší. Dôležité je, aby ten piest za prevádzkovej teploty pri prevádzkovom zaťažení, hej, sa jednoducho nenapúčal tak, aby vo válci sa zadrhol, aby sa zadrel. Samozrejme, po výbruse sú tie vôle menšie, ako sú vôle optimálne prechod motora a zábehom je treba tie vôle dopracovať, čiže vlastne treba dopracovať vzájomnú vôľu piest válec. Hej. No, čiže už som to ukazoval, keď si ho dávam piestik takto, proti srsti, tak sa mu tam ani nechce ísť. Ale ten istý piesť zoberem a otočím ho takto hore nohami. A situácia je podstatne iná. Jednoducho tu od väčšej teploty sa bude rozťahovať viacej, tu od nižšej teploty sa bude rozťahovať menej. Hej, spravíte. A ako ten piest bude zaťažený za prevádzky na konkrétny motor, je potom spravená povrchová krivka. On je nie len, že kuželový, no zjednodušene povedané, veľmi zjednodušene povedané kuželový, čiže tu je najmenší priemer, väčší, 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 väčší. A vlastne ten jediný priemer, ktorý je menovitý, je tu niekde podľa špecifikácií výrobcu, niekde u kratších piestov len 5 mm od spodku, u dlhších piestov aj 15 mm od spodku, tam je ten rozmer, ktorý má byť. No a ešte vzhľadom na to, že v pieste je nerovnomerne rozložená hmota, tu je len tenká stena, ale tu sú náliatky pre piestný čap, hej, kde sa to zase rozťahuje viacej, tak ten piest je nie len kuželový,
ale ešte aj oválny, to znamená v tomto smere väčší ako v tomto smere, lebo vďaka týmto náliadkom a rebrovaniu tam vnútri sa jednoducho v priečnom smere rozťahuje ešte viacej. No. Nemám ju rád, pretože klame. Hej. Digitálna šublera. Mám radšej moju obľúbenú klasickú mechanickú, hej, ktorá neklame. No, ale vzhľadom na to, táto ukazuje s presnosťou na stotiny, akurát, že tak plus minus desatinu presne. Dobre, možno som jej ublížil. Extu Premium, kedy si vyšli nejakých 60 eur, teraz sa už dá za nejakých 40 zohnať. No a ideme. Tu máme od fabriky, píšu, že vraj 58,95. Meranie treba brať ako orientačné, lebo ináč by sme to došli ku zmetkom, museli by sme použiť mikrometer a to nie každý vie čítať. Bác, tu máme 58,95, tu v tomto mieste nejakých 10 mm od spodku. No. 94, 93. Ale keď otočím ten piest, hej, nech je troška stabilnejší, tak idem sem niekde pod piestne krúžky. Hej, tu už máme 58,84 podľa teda tejto šublery, troška zamykam, 58,81. Skúsim dodržať výšku a otočíme ho takto naprieč. Tu máme 58,70 v tej istej výške, hej, čiže zase o desatinu menej. To je tá ovalita, ktorá umožňuje piestu beztrestne sa rozťahovať v oblasti uloženia piestného čapu, lebo je tam viacej hmoty. No a ideme navrch. Stále sa bavíme, že válec má vŕtanie 59. No a ideme sem hore a tu máme 58,61. To znamená, tu hore je naprieč ten piest o 4 desatiny mm menší. 4 desatiny. Hej, výbrus je 2,5 desatiny, teda medzi jednotlivými výbrusmi je rozdiel 2,5 desatiny. Hej, toto je 4 desatiny, takže tento piest, ktorý je určený do valca po štvrtom výbruse, touto vrchnou časťou nad krúžkami by som úplne v pohode vobchal do valca po treťom výbruse. No akurát potom by zastal a išiel by a proste cvikol sa. Zvyšok plášťa by neprešiel. No a pozrieme sa takto. Hej, tu máme 58,7. Vrátime sa ešte raz. Hej. No. Vravím, meranie s tou digitálnou šublerou a nie vždycky sa trafím úplne rovnako presne, ale máme proste zhruba aj tu na vrchu takto v tomto smere, čiže v smere súhlasnom s osou piestného čapu je zhruba o desatinu menší ako v smere klopenia. Hej, takže áno, potom ten piest vám takto vo valci klembá a keď zbadáte, že ako je to podfúknuté a ako to netesnia piestné krúžky, ale prdmakový, treba si uvedomiť, že sa bavíme o dvojtakte, kde je pulzácia výfukových plynov a jednoducho pri určitom režime jazdenia sa tie výfukové plyny snažia vracať do valca aj vtedy, keď piest je v hornej úvrati, hej, alebo niekde na pomedzi v závislosti od otáčok. No a jasné, že tie výfukové plyny, pokiaľ piest není plne zaťažený, tak vedia sem naniesť karbon. Ten karbon nejde stadeto, on ide stadeto. Hej. No. A posledne, čo som videl video, veľmi múdre, 250 ČZ, tak tu máme jednu 250 ČZ, výrobok Almet Hradec Králové, niekde tu by ešte malo byť aj číslo od liatku 664. A ideme, takáto 250 ČZ, yeah. Druhý výbrus, to znamená, válec by som brúsil na rozmer 66,50. Hej, pozor, javáci, ČZ má o milimetr väčšie základné vŕtanie. Java má 65, 250 ČZ má 66. Mimochodom, všetky súčasné krosové 250-ky dvojtaktné majú vŕtanie 66,4
a zdvih zhodný s ČZ-ou. Takže ČZ-a pred XXL rokmi sa takmer presne trafila do vŕtania súčasných dvojtaktných krosových 250-ok. No, druhý výbrus, 66-50 by bolo vŕtanie válca. A ideme zase. Šublera plus minus síce autobus. No, ako vravím, plus minus autobus, už tu vidím, ako jednoducho klame, ale dobre, berme to. Tu nám ukazuje Šublera 66,39. Hej. A ideme sem navrch. No, tak to som musel. No, hej. A tu máme 66,13. Čiže zase 4 desatiny. Máme pekne podmieru. Nemám čezeťacký válec, aby som to mohol ukázať. Hej. Tu máme 66,16. Vravím zase. Digitálna Šublera. Nameriaš, čo chceš. Hej. Keď ideme sem niekam, zhruba na úroveň piestného, výškovo na úroveň piestného čapu. Tam máme 66,34. No toto mi nedá. No, vravím. Presne. Zoberieme si mechaniku. No, podľa mechaniky tam máme 44. 66,44, čiže 0,06 vôla. Hej. 0,06 vôla. Mechanika tu nám ukáže 66,14, to znamená 0,36 vôla. Čiže zase druhý výbrus, vršok snad celý, celý priestor pre krúžky. Skúsim to zmerať, koľko je to priamo pod krúžkami. Priamo pod krúžkami 66,24. Takže celý krúžkový priestor tohto piestu, druhý výbrus, by som obchal do valca po prvom výbruse. A je to naprosto v poriadku. Takže ľudia, nešalejte s tými vašimi kmitačkami piestov vo valci. Ak chcete niečo proste seriózne merať, nemôžete merať piest tu. Jediné správne miesto, kde sa meria piest, je tu. Z nášho bežného používateľského hľadiska. Hej. Čo sa týka už tej povrchovej krivky, že ako šikma, ako prudko sa to zvažuje, to je záležitosť konštruktérov, ktorí proste to prerátali, že povedzme ten piest tu má 350 stupňov, tu už má len 280, teraz hádžem hausnumerák, hej. Takže poprosím kolegov, ktorí tomu naozaj rozumejú, o nejakú tú tolerantnosť. Hej, a povedzme 350, 280, 180, 150 a to už povedzme len 120. No, ale zväčšite kompresný pomer napríklad, alebo zmeníte tvorbu zmesi, chudobnejšiu zmes, hej, napríklad chudobnejšiu zmes, alebo väčší predstih a tu už nebudete mať 350 stupňov, ale budete tam mať povedzme 380 stupňov a tu nebude 280, už tam bude, ja neviem, 320, a tak ďalej postupne. No a potom jednoducho to dopadne tak, že ten piest, ktorý má na určité podmienky, na určitý výkon, na určitú bohatosť zmesi, na určitý predzápal stanovenú povrchovú krivku, no tak ten piest proste prestane stíhať, začne sa zadierať a robí to bordel. A samozrejme vždycky je na vine brusiareň valcov. Nie to tupelo, ktoré si nevie zoradiť motor. Hej, a nehnevajte sa, ale to sa ináč nedá nazvať. Koľký z vás si uvedomia, ako sa na teplote spalovania a tým pádom na rozťažnosti, na teplotných pomeroch, na rozťažnosti piestu, ako sa na tom podieľa nastavenie karburátora, nastavenie predzápalu, nastavíte to. Však takto povedali vonom v knižočke, no a však... Ja mám všetko nastavené, trysky mám dobré, ihlu som si požičal od kamaráta do karburátora a zlá brusiareň ten piest mi zadiera. No, keď pôjde s nekorektnou zmesou, tak jednoducho bude zadierať. To je... No, neviem, čo k tomu viacej dodať, už som sa aj tak zbytočne troška rozohnil, ale takí tí prstoví skúšači, že ako mi to klembá,
Dobre. Kúpte si meradlá, merajte na správnych miestach to, čo sa merať má, a potom sa bavme o niečom. Ale nie tieto vaše prstové skúšky. A nastavte si motory a prestane vám to cinkať a robiť kadejaké neplechy.